Ok, no tak čaute chalani a dámy u nového videa. Dneska vidíte, je tu nová hra a volá sa 60 sekúnd. Ak neviete, čo je vôbec 60 sekúnd, no, tak hráte za jednu americkú rodinu, kde Sovieti na vás zhodili nukleárnu bombu na vás a musíte prežiť v nukli. A bez zaváhania, no tak to čo je? A bez zaváhania ideme na to! OK. Dáme apokalypsu. Dáme teda Little Boy. Teda nie, malého chlapčika a toto. No a ak neviete, ktorí sú tí charaktery, áno, uvidíte, je tu Dolores, to je manželka, Ted, to je manžel. A ešte tam majú deti, ktoré sa volajú Mary Jane a Timothy. Medkit. Wow. Dobre. A toto je zase Timothy. Tento chalan s oranžovými vlasmi. A toto je zase Mary Jane. Podľa mňa začnem s týmito. Ale no tak. Ok, poďme. Ber to. Ber. Rýchlo. Ted, teraz nie je žiadna čas na hranie. Toto i hneď poď sekera do bunkra. Zoberme box spray. Dobre, ešte gingerbread. Ja potrebujem Cub Scouts. Nie, ježiškry. Boy Scouts. Ešte potrebujem Timothyho. To si srandu. Ešte potrebujem supplies, rýchlo. Však ja ani nebudem mať supplies. Ježiši Kriste. Bože môj. Toto bolo strašne hrozné. No, ale sakra. Plynová maska. Zaujímavé. No, deň prvý. Toto bude katastrofa. A vítajte v mojom novom bunkru. Nemáme padlok, nemáme toto. Ok, ak musíte sa familiarizovať. S tomto mysle. Dobre, tuto dávame našu polievku. Jedine jedlo, ktoré budú jesť za celý svoj život, bude polievka. A budú piť normálnu vodu. Potom máme tu Boy Scout a First Aid Kit can help with sickness, injury and even insomnia. Wow! A toto je zase mapa, toto je flashlight, čiže baterka. Máme tu lekárničku, máme tu plynovú masku, no proste blá. Toto. Proste Boy Scout. To proste môže pomôcť s hocičím. Dostali sme medkit, radio a karty, výborné. A toto je Timothy, toto je Timmy, a toto je zase Mary Jane, Timmy, Ted a Dolores. Dobre, bez závania ideme na to. Budem im dávať modu každých 5 dní a budem prvé jedlo dávim na 10. deň a potom mi budem dávať všetko na 5. deň. Ok, no tak. A dobre, nie, to sú random vety, čiže to nejdeme použiť. Dobre.
expedíciu a dáme Timmyho. Áno, Timmy. Čo? My nie sme sami. Tu je veľké... Je tu veľké... veľké chlpaté zajacové monštrum, ktoré vyzerá, že sa schováva v jedných z tých no proste niekde sa schováva nejaká hairy bunny beast, nejaký veľký zajac a dáme sekeru. Proste iba pa. Ja som strašne energetický sorač. Máme sekeru? Wow. Chvála Bohu. Naše polievky boli zachránené. Expedíciu dáme Timothyho a dáme mu tejto Boy Scout book. A že áno, pretože tuto sa môžeš dobre, to je prečo, neviem prečo, ale dám mu Boy Scout book. Dám proste Boy Scouta. Urobiť niečo s tým. No. Dehydrácia. Wow. Ej, yo, my sme sa zobudili s kvapkajúcim soundom a všimli sme si, že niečo z rúriek preteká, niečo je tu také zeleného. Ale ja neurobím nič, pretože Mary Jane sa môže zmeniť na mutanta, ktorý je fialový. Prosím, sakra. Mary Jane, no proste to, čo má pavúky, chrobáky a niečo radioaktívne, no tak ona sa môže zmeniť na mutanta. A ona potom vtedy je proste nezničiteľná. Proste sa nevie zabiť proti radiácii, čiže nemusí mať nič. Ja ešte máme im dať vodu. A to neviem čakať. Kde? 6. Ešte skúsim sa dostať do 50. dňa? No proste sa snažím. No proste budem sa snažiť sa zachrániť. Čo? We heard something about supply drops on the radio. This just might be what we need to survive, and it's supposed to be happen near our house. Shall we go and find out if it's really happening? Áno. Proste nejaký dávajú nejaké krabice. No proste dostaneme nejaké... Yes! Dostali sme viacero polievok. Juhu! A ešte viacero vod. To si až srandu. Títo chalani sú takí imbecilní, aby zničili plynovú masku. Toto čo je? Toto je nasmiech. A máme 2 vody a 2 polievky. Čiže oni nevedia, že čo sa deje na hore. Oni nevedia, čo sa deje tam hore. Čiže áno, skúsime použiť to radio, aby nejakú muziku, alebo niečo, aby do nejakej stanicu. A Timothy je späť. Jej. Dobre, mal späť Boy Scoutu. A čo priniesol? Jednu polievku. Timmy. Ty si čo? Dobre. Timothy mu dám vodu. A potrebujeme niečo, lebo akože my tu za chvíľku zomreme. Že niečo, nejaký batoh, alebo suitcase, áno. Nejaká, no proste Ježiš Kriste.
a oni sa pýtajú, že či to môžu otvoriť. Poďta tejto hry to je, že môžeš im toto. Čo sme dostali? A dostali sme dámu. A ešte máme tu expedíciu. Skúsim dať Mary Jane. Bojská. Lebo Mary Jane, tá je tá MVP. To je MVP. Ona mi priniesla dvakrát lekárničku, čo je veľmi dobré. Veľmi dobrá lekárnička. No, lekárnička je veľmi dobrá. Idem im dať to. Čo je sa stalo? Že government, no proste vláda, že jediný, ktorý nás môžu zachrániť z tohto miesta je naša vláda. A áno, môžeme. Môžeme sa do nejakej radiostanice dať. Prosím, nevybuchne to rádio. Chvála Bohu. Dolores je chorá. Ako sa bola chorá? Ako sa stala chorá? Dolores got ill. Čo to myslíš? Čo myslíš? A táto je starvácia. Ona za chvíľku zomrie, dobre, no tak dám jej nejaký súp. Áno, tak aj tú lekárničku. Dám tu sa? Nie. Ja som ani do toho nechcem zahrať. No, Dolores, keď ešte raz budeš chorá, ideš vypadnúť z tohto bunkra. Sakra. Nejakí rebeliani tu prišli a posprejujeme ich oči. Proste box spray použijeme ako pepper spray. Proste postrikáme mi ich oči. A chvála Bohu. Dúfam, že čo som. Nemáme ten box spray. Lebo sme ho minuli. Wow. Čiže teraz môžeme gamblovať a môžeme o dve vody. Poď! Prosím! 2 vody! Yes! Vyhrali sme to! Yes! Čo? Ešte vydržte, prosím vás. Ferocious Eyes. Yes, môžeme dostať nového priateľa. Tak použijeme flashlight. To je proste, toto môžeš dostať v tejto hre aj psa. On sa volá Pancake a môže priniesť hociaké veci. Si späť. Výborne, Mary Jane. Čo si priniesla? Cub Scouts. A jednu polievku. Deti, vy ste čo? Vy nenesiete nič. Iba polievky. Čakaj, ring. Niekto zvoní vonku. Dáme to Mary Janeovi. Dáme to Mary Jane. Aby už nebola taká unavená. Stále unavená. Wow. Blablabla. Môžete si to zastaviť, že keď chcete to prečítať. Dad is hungry. Dad je hladný. Však som ti dal polievku. Dáme to tými. A dáme mu mapu. Šajze. Alebo nie, skúsime mu dať. Ale no tak. Dáme mu polievku, aby viacej vládal.
Proste, že môže prejsť ďalej a môže toto. Aby nezomrel od hladu. Dobre, nie. Toto ja som to hral predtým a oni chcú nejaký chalán chce proste toto. Ammunition. No proste chce náboje, ale ja som bol bambuzovaný, že on mi nedal nič za to. Áno, a toto on chcel to ako trade, ale on mi nedal nič. Dolores, ty čo si? Ako si bola chorá? What? Ten chalan, však vy máte kurník šopa zbraň. A on nám zobral tú amuníciu. Áno, asshole. Toto čo je? Toto čo je? Nejaký empty bucket in front of her shop. A hastily drawn map on one of the markers. Mary Jane. A musí to zobrať Mary Jane. Pancake. Mary Jane je staré. Stále je toto. Hey, bug spray. Wow, Mary Jane. Dolores will not survive longer. Just počkaj. Dog friend is back. Áno, dáme mu pancake. Prosím, príď do toho bunkra. Pancake. Pancake. Ale koľko mám? 5. Wow. Dobre. To bol radio. Dobre, dávam. Prestaňte kňučať. Ďalší broadcast z military, z army, man. OK, ale teraz máme označiť to územie nejakými kartami, neviem prečo, ale urobím to. Lebo ja som strašne hladný pre nejaký ending. Dolores, urob niečo, prosím sa, ťa stepom. Sú tu nejaké staré ženy, starí ľudia v lokálnej retirementnom dome. A oni tam môžu mať supplies. Ja ich idem robnúť. Dark side, show your evil self. A 4 flašky, wow. Daughter is still quite ill. Tak prosím ťa sa vylieč. A kde je Timmy? Zelených group of nejaká group of v zelených pyžamách. Nejakí ľudia v zelených pyžamách prišli a dávajú berú od bohatým a dávajú to berú bohatým a dávajú to chudobným. Ja ho ani však pozeraj, čo máme všetko. Vidíš? Nepotrebujem nič. Oni by nám zobrali, oni by tam boli takí chlastaní na to, že neviem čo. To si náš srandu, oni nám zobrali Cub Scout, oni nám zobrali Boy Scout, Buka, ešte čo? To si děláš srandu. Ty mi ty si čo? Pič!
4 a amunícia. Ty si na čom? Ty si na čom? Si ja srandu. Timothy, ty si na čom? Ty si čo? Ty si čo? Ej, jo! Nová vehikla. Áno, dáme Dolores. Dolores je stále chorá? Ona je stále chorá. Ona je stále chorá. Ona je stále chorá. Wow. Dostala niečo? Nie, nedostala nič. Čo tam máš? Mutované chrobáky. Dobre, nie. Ja keď som povedal, že Timmy má pravdu, že si ich môže nechať, že Dolores ich nechce mať, lebo ona môže dostať srdcový útok, ale ja keď som dal Timmy, že nech ich nechá, tie mravce, áno, mutované mravce, no tak oni nám zežrali jednu polievku, čiže teraz jem z Dolores. Si ja srandu Dolores. Keď niekto je chorý, chvála Bohu. Prečo jem šialený? Čo sa stalo? Crazy. Prečo si šialený? Ty mi... Ideme na expedíciu, tak to nemôžeme žiť. No to ešte... Čiže Mary Jane, ona dostala nejakého milovňáka, nejakého bandita. A čakaj. She met him during an expedition. Mary Jane asked for a chance to contact her daughter. Dobre, áno. Ten bandit nám môže dať nejaké supplies. Nejaké polievočky. Čiže áno. Toto by bolo nejaké 30 minút. To je sakra. Ty si čo urobila? Dolores apology note will be polite in this circumstances. Mary Jane wrote a note and dropped it on the Bandit! Čiže ona bola nasratá, lebo ten bandit, ten sa držal s ďalšou banditkou a Mary Jane Mary Jane bola strašne že Mary Jane nemohla tomu uvrieť, že ona si sa ublížila. Že ona bola taká ublížená, že sa aj sama ublížila v reálnom živote. Wow. Dobre, čiže Mary Jane... Nie, ona by nezomrela. Zomrela by. Skúsime to, alebo nie, dáme to Mary Janeovi a dáme jej vodu, aby išla rýchlejšie a aby sa dostala ďalej. Čiže dáme, skoro je 30 dní. We heard Pancake barking, we're up to door. Aha, Pancake. Pancake je tu a on začal štekať, že chce niečo, aby sme jeho čekovali. No ale čakaj, keď dáme mapu, no tak dostaneme jedlo. Keď dáme sekeru, no tak dostaneme vodu. A keď dáme pušku, no tak my Pancakea nedostaneme. On proste utečie, lebo sa zlakne. A potrebujeme jedlo. Potrebujeme jedlo. A dostaneme 4 jedla, podľa mňa. 4 jedla. Dostali sme?
Vac? Čože? Sme nič nedostali? Toto čo je that was a waste of goddamn time. Čo je to? A code node was left on že nejaký Cipher, áno, a že Dolores, že to môže odomknúť. Ani neviem, čo je to Cipher, že to. Ale podľa mňa, keď pôjdem na... A podľa mňa ukončím túto epizódu, keď sa dostanem na deň 50, áno. Lebo toto by bolo akože 40-minútová video. 40-minútový video. Dobre, bla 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 bla. Tam isn't coming out yet. Aha, čiže tá military neprichádza. Čiže vojaci neprichádzajú a oni chceli, aby všetky stromy proste aby sme ich mali počapované. Proste, aby už neboli tu žiadne stromy. Nechcú, aby tam... neviem, prečo nechcú žiadne stromy, toto vtedy... Ako si Teddy boy? Prečo si chorý? Prečo Ted je chorý? Prečo? Ted by bol infikovaný s niečím, ty si dáš srandu. To je bullshit. Nejaký sleazy looking trader. Áno, môžeme byť. Podľa mňa dostaneme Šarikova. Áno, dostali sme Šarikova. Juhu. Ak neviete, čo je Šarikov, no tak to je proste mačka. Mačička. Cici. Jeho meno je Šarikov. A Timmy už nie je crazy. Už nie je insane. Pretože má Šarikova spolu. Timmy nerobí dobre. By bolo dobre, keby sme sa s ním porozprávali. Áno, by bolo dobre, keby sme sa s ním porozprávali. Ale prosím, nekýchaj im do Timmyho, nekýchaj im do tváre. Čože? Vac? Mary Jane, čo sa ti stalo? My potrebujeme novú expedíciu. Timmy, ty by si musel niečo urobiť. Refuses to eat soup? No tak ju nakrm. Ona nechce jesť tú polievku, no tak ju nakrm. Otvor jej ústa a daj ju lyžičku. Však je to také komplikované to čo je. The surface and look for some additional supplies. Yes. A čo mu dáme? Tomuto chalanovi. Dáme mu vodu, podľa mňa. Alebo nie, sup. Čo máme? Viacej sup. Máme viacej vodu, čiže dáme vodu. Dobre, Timmy. Dovidenia, Timmy. Už sa nebudeme nikde vidieť. Dovidenia. My sme sa zahrali, že list veci, ktoré máš, no proste. Potom si spomenuli na nejaký trezor, ktorý majú u svojho suseda a dáme Dolores. Ale akože neviem prečo sú stále chorí. Ted zomrel. On zomrel. Ted, ty si
čo urobil? Ja máme flashlight. Yo. A prečo otec zomrel? That was strong, but it was too much for him. Starve to death! Si mohol vydržať, teraz by som ťa nakrmil. Ježiši Krist. Nie. Našli nejakú adresu na jeho náramku, alebo niečo, na jeho náhrdelníku. A keby sme to dali, no tak oni by zobrali Šarikova a nechceme, aby nám zobrali našeho najlepšieho kamoša. No, už je to náš najlepší kamoš. Pozri, aký. She doesn't eat tonight, she will not last until morning. What the shit? Čo myslíš? There's an armed and dangerous woman inside. Je to nejaká žena, ktorá má zbraň, ale ona sa pýta pre nejakú amuníciu, čiže mu dáme a môže nám potom niečo robiť. Vlastne nám môže pomôcť. Toto čo je? Však oni stále hľadajú nejaké, že tam sú nejakí pavúci stále vo svojom boke. Však Dolores, ty máš tam áno, ty máš tamto. Ty máš tie topánky, však iba ich smašuj. Trader. Čo chceš? Nie. On chce jednu za flashlight, jednu za box spray a jednu za kartu. Teda jednu za baterku. To je ten najhorší trade, aký som kedy videl z môjho života. The end? Kde je Timmy? A prečo Dolores zomrela? Timmy sa nevracia? A prečo Dolores je dead? Dolores sickness progressed quickly, coughing, never chest pains, she didn't recover. Si je srandu. Však ona vyzerá ako zombie, a čo som mal urobiť? Však ja už som nemal medkit, ja už som nemal tú lekárničku. A prečo však Timmy... Táto hra je nefér. Dobre, no tak toto je koniec našej epizódy. Dajte subscribe button a dajte like a čakaj, ešte sa pozrieme na niečo. The end, čo je toto? Woods the... Ja, to je tak? Wow. Sakr. A prečo sme to? Kedy sme to prešli? To prešli až 40 dní. Ejo, hit me up, boy. Ale on sa nevrátil a povedal, že Dolores ona chcela toho Timothyho tak veľa, že ona zomrela. Dobre, no tak to musím ukončiť v tejto epizóde. Dajte odber a like. A dovidenia.